Výmena oleja Suzuki GSX S1000, ročník 2022. Použitý Metabond, olej 300V 1040 full syntetika KN, olejový filter a vzduchový filter originál Suzuki. Ktorý vyzerá presne takto. Takže v prvom rade musí ísť dole tento plast, potom aj vlastne on je celý s týmto. Dá sa dolu sedadla a tieto bočné plasty. Potom pôjdeme na nádrž a vlastne v samotnom airboxe vymeníme vzduchový filter. Začneme týmito skrutkami a tento celý plast sa potiahne dopredu. A ešte sa musí odmontovať aj okolo riadiacej skrinky. Keď už máme dole plast, ten sivý, tak pôjde dole tento šrob a tu sú malé štuplíky, ktoré len tu v strede zatlačíte a vlastne ho vyťahnete a dokážete uvoľniť tento horný plast. Vlastne tie štuplíky sú takéto, ono keď ho zatlačíte, tak je jednoducho vyťahnutelný. Ešte jeden sa nachádza tu a takisto sa jeden nachádza z tejto strany, jak je chladič. Bez problémov sa to dá odstrániť. Po chvíľke šrobikovania a rozoberania, síce som to ešte v živote nerobil, tak sa dostanete takto k motorke. Ten plast celý viete krásne takto dolu. Je tu jeden štupel, ktorý zapadne do takej gumenej časti a toto spravíte aj na druhej strane. Ja som dal dole aj tento spodný plast, ktorý je pod motorom. Dám dole aj tento. Vlastne skontrolujem hladinu vody a budem meniť aj olej. Ďalší postup bude po odstránení plastov. Tu je ďalší plast, vlastne tento, ktorý tu drží. Tu ho drží jeden šrob a on je potom tu prichytený na suchých zipsoch. Hej? A tu je jeden cvok. Ten odstránite a potom ideme na tento vrchný plast. Potom odnímeme nádrž a pod ňou nájdeme airbox. Po odstránení tohto šrobu kľudne takto s rukou jednoducho to vyťahneme z tých cuplíkov. Tento ide troška ťažšie. Potiahneme to dozadu. Oba plasty sú dole, vlastne už aj tento. Vidíte, že to je násuchý zips. Tu je štuplík, do tohto zapadne. A vlastne bez problémov sa to dá rozobrať. Kto má troška nejaké technické cítenie, tak to vie. Celý kryt spínacej skrinky zíde takto krásne dolu. Potom ho vlastne, jak ste uvoľnili tie šroby, tak ho len povyťahnete takto do hora a on zíde dolu. Vlastne dostali sme sa ďalšiemu kroku. Tu je prichytený o tento kus plastu, tento konektor, ktorý je konektor spínacej skrinky a keď povolíte tieto dva šroby, tento a tento, už celú nádrž viete vyklopiť hore. Ale predtým, nakoľko ideme robiť s elektrikou, tak odpájam mínusový kábel z baterky. To je taká moja zásada, že vždycky si niečo vlastne odpojím si baterku, keď idem niečo robiť s elektrikou. Batérie som odpojil aj konektor spínacej skrinky. Tu použijeme 10 mm
klasický nástrčný kľúč. Už som si to predtým povolil. Teraz odstránim tieto dve skrutky, ktoré vlastne držia celú nádrž. Hej. A pod nádržou potom poodpájame hadičky. Vy si tam pripravte pre istotu pod motorku takúto pandasku, alebo vlastne do čo vypúšťate olej, keby vám náhodou vytiekol benzín, ale aj papier. Jasná vec, že všetky skrutky máme krásne uložené a potriedené, ktoré kam idú. A pokračujeme ďalej. Tak, po samotnej odstránení nádrže, tu je vlastne zadný držiak nádrže, po odpojení hadičiek, napájania palivového čerpadla, pristúpime k ďalšiemu kroku. Tu sa nachádza riadiaca jednotka na airboxe. To len vlastne túto gumičku povolíme, dáme ju preč a odklopíme, vlastne vyberieme riadiacu jednotku, takto z airboxu a povolíme tieto krížové šroby, dáme dole dekel z airboxu a vymeníme samotný filter. Po odstránení vlastne toho celého krytu airboxu sa dostaneme k filtru. Tu sú dve skrutky krížové, tie vyberieme a vymeníme si filter. Tu vám akurát ukážem, že toto je nový filter a tento filter má za sebou 15 000 km a je v takomto stave. Takže na vyhodenie a ide tam krásne nový filter. Takže filter vymenený, riadiaca jednotka na mieste. Teraz osadím naspäť nádrž, ktorú som krásne dal dolu. Nápojím všetky hadičky a ten istý postup vlastne, lenže spätne plast po plaste naložím na motorku a idem na výmenu oleja. Tak, motorka zložená, olej vymenený. Je tam Motul 300V, aj Metabond. Môžeme jazdiť.